Halo, 23/8/2025. Podľa západnej tropickej astrológie máme slnko v Panne, ale podľa vedickej astrológie začína Panna až 17. september. Takže čo by nám chcela povedať Panna, je hlavne to, aby sme sa prestali kritizovať, odsudzovať, viniť za niečo, čo sa stalo alebo čo sa nestalo. No a spomínala som vám, že sa začínam zaoberať kabalou a je to zaujímavé, pretože v kabale Pannu reprezentuje slovo, ktoré znamená pôvodne pokánie. Avšak pri modernom výklade, pri meditáciách, dumaniach kabalistických rôznych, vlastne to vykladajú ľudia aj ako naspäť v čase. Áno, vrátiť sa naspäť v čase. Čo hovorí kabala o Panne je veľmi zaujímavé, pretože kabala hovorí, že Panna je to jeden krát v roku, práve keď je vlastne obdobie Panny, áno, keď je slnko v Panne, keď je ten konkrétny mesiac, áno, september, v Panne, tak je to také, že máme možnosť preformatovať úplne svoj príbeh tým, že sa vrátime naspäť v čase. Takže to je veľmi zaujímavé a práve kabalisti upozorňujú na to, nepremeškaj tento čas, pretože je to veľmi dôležité. Tým, že sa vrátime naspäť v čase, čo sa stane? Nebudeme sa viniť za to, že sme niečo nesprávne urobili, ale zvedomíme si chyby a vzorce minulosti. Zhodnotíme si, čo sa nám podarilo na tej osi a čo sa nám nepodarilo. Prosto zbilancujeme, aké stratégie sme použili a aké stratégie zafungovali a aké nie. Čo by sme urobili inak. Pretože my sa môžeme vrátiť v tom živote opäť do bodu A, ale už s iným uvedomením a môžeme zreformovať takzvané a preformatovať celý náš príbeh. Tým, že si to všetko zvedomíme a tým, že vlastne aj obnovíme túžby, pretože kabalisti hovoria, túžba to je to najpodstatnejšie, pretože keď neobnovíš túžby, tak čo sa stane? Nebudeš vyvíjať ďalšie akcie a nebudeš robiť nič. Poznáte to, keď povieme, každý z nás to má občas tak, že niečo vyskúša a potom si povie, že no tak sa to nepodarilo, no tak to asi to tak nemá byť, tak asi. A veľa ľudí sa nechá odradiť týmito rôznymi pokusmi, ktoré mimochodom možno ľudia neurobili v tom správnom čase. A tým, že sa nechá odradiť vlastne od týchto snažení a ďalších krokov, tak vlastne sa ten človek nevyvíja a ostane to v stagnácii. Áno? Takže vlastne áno, je to tak, musíme obnoviť túžbu, znovu sa napojiť na to, čo chceme a obnoviť tú túžbu, to chcenie. Áno? Keď obnovíme túžbu a vrátime sa do minulosti, do našich stratégií a možno nejakých zmarených pokusov a možno aj pokusov, ktoré sme urobili a neboli úspešné, ale zase tie nám prezradia mnohé veci, ktoré fungujú a ktoré nefungujú a kde by sme sa mali pohybať. Keď si toto všetko zvedomíme, zbilancujeme, čo áno, čo nie, čo možno, čo už absolútne nie a kam sa pohnúť, tak obnovujeme naspäť to chcenie, chcem to, posilňujeme to vizualizáciou, veľmi svetelnou farebnou fotkou a vlastne potom ale musí nasledovať čin. Takže je to takto. Takže čo sa vlastne v tej kabale hovorí je, že v Panne, práve v Panne má sa človek možnosť vrátiť naspäť v čase, zobrať tú skúsenosť
a nelipnúť na detailoch, pretože panna má zmysel pre detaily, pre takú organizáciu, usporiadania možno aj priestoru, ale stratí sa v tých detailoch častokrát. Práve tie detaily sú požehnanie a takisto prekliatie. No? Takže ako sa na to pozrieme? Keď vidíme tie detaily a vieme ale sa pozrieť do toho celku, ako na celkový obraz z pohľadu orla, tak vtedy je to super. Ale keď sa stratíme v detailoch, tak čo sa stane mnohým ľuďom? Utopia sa v tom, pretože sa im to zdá, že je to komplikované a že to nie je perfektné. Možno, keď je niekto umelec, tak jeho tvorba zostane v šuflíku. Možno, keď niekto chce niečo nové, tak to tiež zostane v šuflíku, pretože prosto stratí sa v tom detaile a nevyskúša, ako keby neobnoví tú túžbu vlastne chcieť ísť ďalej a prosto uviazne v tom presvedčení, že takýto je život a toto je ono, áno. Takže toto som vám chcela povedať tak v stručnosti o panne, ktorá samozrejme v tropickej astrológii už beží, ale proste vo vedickej astrológii začína panna až 17. septembra som pozerala. Takže sa to vlastne celý obraz sa posúva. A je to zaujímavé, ja už som o tom hovorila minule, že vlastne sú tam určité rozdiely, sú tam určité posuny, ktoré sa rovnajú 24 stupňom. Niektorí ľudia povedia, to je zanedbateľné, ale si zoberte, že keď má niekto napríklad slnko strelec a mesiac barán, aký to môže mať iný obraz vo vedickej astrológii, keď sa to posunie, tak to môže byť niekto, kto napríklad je škorpión, áno, pred strelcom je škorpión a barán, tam sa to môže tiež posúvať a keď ideme dozadu, chvíľku dozadu, tak máme rybu, áno. Takže áno, niektorí ľudia naozaj hovoria to celý život, ja sa necítim ako kozorožec, ja sa necítim ako ryba. Práve preto, pretože v tej vedickej astrológii je to pekne viditeľné a takto je to proste, naozaj takto je to. Takže vlastne môže nám to dať absolútne iný obraz. Takže asi takto. No a dnes budem hovoriť aj o takých udalostiach, ktoré sa stali. Nadviažeme ale aj na zaujímavú techniku, ktorú som dnes videla na videu. Zaujímavé, niekedy mám tiež také obdobia, keď sa otvorí nejaký portál. Včera som dosť veľa sa učila, nové veci som skúšala. A potom sa ale stalo to, že som tie hebrejské písmena normálne videla v priestore, tuto v izbe, tak to poletovali a boli zlaté a vôbec som nemohla spať. Takže áno, je to tak, sú to veľmi silné techniky a musíme s tým opatrne, pretože sa môže stať, že nám to prinesie obrovskú silu, ale samozrejme chceme zaspať a chceme si oddychnúť. Takže takto. No a ráno sa mi otvoril nejaký portál a vyšli mi tam celá séria zaujímavých videí. Niektoré som si preposlala na e-mail, aby som si ich pozrela ešte raz, ale niektoré som si povedala, dobre, je to tak, je to momentka, je to stopa času. No a natrafila som na skrytú techniku TOFTA. Možno ste na to video tiež natrafili. Takže celé je to o tom, že ľudia od dnešnej doby si myslia, že existuje len to, čo vidíme a čo vieme vyhmatať. Áno, ja teraz túto vyhmatávam tento tarot, ktorý mám na stole, z ktorého som robila minulý týždeň ešte video. A mám tu aj môj zápisník, áno, môj nejaký diár. Toto je stôl, áno, na ktorom stojí stojan s telefónom. Povedali by sme, že náš svet je veľmi hmotný, veľmi predvídateľný, veľmi
vedecký, veľmi faktický, ale predsa len sa nám dejú situácie, kedy prosto zavnímame jemným vnímaním, že niektoré veci nemáme robiť, do niektorých vecí nemáme ísť a potom sa nakoniec ukáže, že áno, že to bola pravda. Možno sa dostaneme obkľúkou cez to, vyskúšame to, narazíme si ten čumák, pretože sme neuverili tomuto jemnému vnemu a vlastne takto vlastne si narazíme čumák, ale príjmeme potom tú skúsenosť, že OK, tak toto mi chcela tá intuícia povedať, ten jemný hlas, to jemné vnímanie. A to je vlastne to, čo by sme mali rozvíjať. Takže si zoberte, že Jackovský, poľský jasnovidec Jackovský nedávno robil video, kde robil sám na seba víziu a zobral si fotku svojho detstva, kde bol ako malý chlapec, takto si ju dal pred seba a chcel sa dozvedieť niečo od svojej minulosti. Dozvedel sa, že on je nejaký tulák, vandrovník, ktorý proste prišiel na tento svet ešte pred obdobím útlaku. Áno. Takže rozhodne nás čakajú asi zaujímavé časy. Určite bude teraz tá technológia mať zelenú a bude sa to prejavovať rôzne. Takže áno, to je vlastne tieň tej technológie. Kontrola, áno, manipulácia s údajmi, s dátami, s informáciami a tak ďalej. Takže toto všetko tu je, už sa to melie. No a teraz on prišiel, takto to charakterizoval jeho nejaký hlas, ktorý on tam počuje, on tomu hovorí počutia, že prišiel ešte pred obdobím útlaku, no a prišiel so svojím sprievodcom, ktorý je to starší muž. Áno? Takže starší muž je jeho sprievodca, ktorý ho sprevádza. Veľmi, veľmi zaujímavé. To nám hovorí o tom, že tento svet naozaj funguje takto a môžeme zavnímať aj svojho sprievodcu. Každý asi má nejakého iného. Takže aj Jackovský, vidíte, prišiel tu s niekým. A to sú veľmi jemné, také veľmi jemné záblesky, ktoré cítime, že nerob to, alebo naopak choď do tohto, niečo nám zasvieti, nejaké video nám tam zasvieti, alebo sa nám niečo sníva. Takže toto všetko podceňujeme, pretože my sme sem prišli ako keby v spoločnosti nejakého sprievodcu. Ľudia ale častokrát toto zavrhujú. A prečo? Pretože celá ezoterika a celý osobný rozvoj je podfarbený všelijakými anielmi a hierarchiou zase a proste neberieme to ako metaforické niečo, ako energiu, ako iskru, ktorá nás prevádza, ale zase sa s tým pohrali proste neviem, či systém alebo nejaké temné síly, že to proste takto je na podmaze Matrixu. Sú náboženstva a v tých náboženstvách sú hierarchie a všimnite si, že aj anjeli majú rôzne hierarchie a preto ľudia sú veľmi skeptickí a nie sú schopní ani poňať tematiku sprievodcu. Ale sprievodca nemusí byť anjel, nemusí to byť niečo hierarchické. Môže to byť naozaj nejaká iskra, nejaká energia, ktorá nás doprevádza a tomu asi nie sme schopní porozumieť. Takže Jackovský veľmi veľa odkryl v tom videu a dokonca povedal, že na Zemi existujú síly, ktoré sa snažia o to, aby ľudia sa nedostávali poza tú matériu, áno, poza ten svet takzvaný hmotný, aby si neuvedomovali svoju silu. Takže áno, niečo také tu pracuje
A to ešte rozvediem potom ďalej, že ako sa to môže prejavovať, keď sa človek ocitne vo veľmi nízkych frekvenciách a ako to potom vie vstúpiť do vedomia a čo všetko sa môže prejaviť ako skrát a čo všetko sa môže prejaviť v našom živote. Jackovský hovorí, že vidí nejaké plošiny a hovorí, neexistuje reinkarnácia, ale iba transformácia a premena. V posledných videách to takto charakterizuje. V jednom videu hovoril, že vidí osmičky ako symbol nekonečná, z ktorých sa skladá ako keby tá konkrétna galaxia a sú to rôzne svety. My sme iba jedným z týchto svetov. Takže tá osmička vlastne má pre nás nejaký význam, pretože áno, je to takto to Jackovský nakreslil vyslovene ako symbol nekonečná. Takže áno, s touto osmičkou áno, pracujú rôzni ľudia a takisto aj rôzne spoločnosti. Vieme, že osmičku ako takú ležatú osmičku používajú rôzne korporácie. Proste je to tiež nejaký program, ale on to vidí Jackovský ako také plošiny. Hovorí, keď zomrieš, takzvané zomrieš, pretože ty nikdy nezomrieš, akurát sa vyzlečieš z tohto tela, ktoré máš a ktoré už asi nebude fungovať, tak proste pôjde tá duša, tá iskra, pôjde do niečoho nového. A prosto sú to poschodia, ako keby on hovorí, že to sú také plošiny, ktoré sú nad sebou a oni sa prelínajú, ale zároveň jeden o druhom ako keby nevie, áno. Jeden človek o druhom nevie, že je aj iná plošina a že pod tým je aj iná plošina. Takže vlastne je to takto, je to oveľa komplikovanejšie samozrejme, ale nie je to o reinkarnácii, je to o premene. A hovorí, zomrieš, takzvané zomrieš tu a zobudíš sa tam. Ako náhle zmizneš tam, objavíš sa tu. Prosto je to takto. Samozrejme, veľa jasnovicov upozorňuje na to, že pozor, čo si tvoríš, aké svety, pretože keď to telo zomrie, tak začne vychádzať z tej svojej imaginácie. A tá imaginácia je veľmi dôležitá, preto my sa musíme naučiť vedome pracovať s fantáziou a imagináciou, pretože aj Kabala hovorí, že 99% hry je zámer. Áno. Zamotala som sa, zase som sa zamotala, stačí, že odskočím k Jackovskému a proste je to hneď na dlhšie. Ale skúsim vám to priblížiť, čo sa myslí tým zámer. Keď sme sa boli kúpať, tak sme videli také dievčatko, ktoré skákalo salta do vody, áno. Malé dievčatko, ja neviem, 8 rokov malo alebo 9. A tí chlapci, ktorí ju pozorovali, tak sa jej pýtali, ako to robí. Ona hovorí, no to je jednoduché, proste iba si to predstavíš a skočíš. A ten chlapec hovorí, jak si predstavím skočiť. No, úplne bol taký, že zamknutý, taký telo spadnuté. Bolo vidno, že tie strachy nejaké má nabraté proste z minulosti a že mal aj nejaké úrazy a spadov a nejdu mu tie skoky ani do vody, tak ako tomu dievčatku, pretože proste má inú skúsenosť a má tam aktivované tie strachy a je tým zviazaný. A on, jak by som to mohol urobiť? A ona, no tak si to predstavíš. A ja som si hovorila, áno, ona má pravdu, pretože ty keď si to nepredstavíš, tak ty nevieš, čo máš skákať. Pretože, dajme tomu, by ste urobili 100 pokusov a len by ste skákali nohami rovno do vody, áno. Potom by vám niekto povedal, že existuje iné skákanie, že predstav si, že rukami sa najskôr musíš dotknúť tej vody. Vaše skákanie by sa zlepšilo tým, že by ste to chceli napodobniť. Chceli by ste napodobniť tú predstavu. Avšak bez pokusov by ste sa nedostali vlastne k ničomu. Pretože my to musíme vyskúšať.
a samozrejme bez zámeru by sme sa tiež nedostali k ničomu. Takže ona má pravdu, ona si to predstavila a ja som to na nej videla presne, že ona skákala úplne inak ako ostatné deti, pretože ona krátko predtým zatvorila oči, spojila to s nádychom, výdychom a ona mu hovorí, uviď to, že to skočíš a to telo to bude nasledovať. Malé dievčatko proste. A je to naozaj tak. Je to tak aj v živote. Uviď to, čo chceš, a samozrejme skúšaj, áno, ale bez toho zámeru ty môžeš skúšať rôzne ťahy, rôzne stratégie a bez toho zámeru je to také presne, ako keď skáčete do vody a robíte to stále a nemáte tam tú predstavu a skáčete nohami do vody a síce sa tešíte, ale vidíte, že niekto skáče inak, že je sústredený, že to telo ovláda, že urobí otočky a možno urobí aj 2 otočky. Takže áno, ten zámer je veľmi dôležitý. Preto Vadim Zeland hovorí, že veľmi dôležitý je zámer, ešte dôležitejší ako akcia, pretože my naozaj môžeme urobiť 100 alebo 1000 falošných pokusov, keď nemáme absolútne predstavu ani, že kam by sme chceli sa dostať v tom živote, čo by sme chceli skúsiť, ako by to malo vyzerať, tak potom je to naozaj také, že človek skúša a stále blbo, skáče iba nohami rovnými do tej vody. Takže áno, tí mystici majú pravdu, že 99% hry je zámer. A proste, takže máme tie plošiny a tvoríme si vlastne svet, ako náhle to telo začne, teda tá duša začne opúšťať telo, tak tá duša čerpá z tej svojej konkrétnej imaginácie, ktorú vlastne používa v živote. Takže áno, ľudia hovoria, nezoberieš si nič, na druhú stranu. Ale Jackovský hovorí, zoberieš si všetko, nezoberieš si nič hmotné, ale zoberieš si všetko, čo si sa naučil. Zoberieš si so sebou možno aj všetky krivdy do batoha, všetky strachy, takže je dobré ako keby uvoľňovať to a skúšať a zároveň ale využívať tú imagináciu. Takže máme tie plošiny a on hovorí, zomrieš tu a zobudíš sa tam. Toto dáva zmysel, pretože si zoberte, že my keď zaspávame, tak trochu zomierame. A teraz nadviažem vlastne na toho Tofta, že ako náhle zavrieme oči a dostaneme sa do takého polospánku, niekde medzi spánkom a nespánkom, tak sa ocitneme v určitej hladine, kde proste snívame a dokonca vieme aj lucidne snívať. Mne sa to párkrát tak nejak náhodne podarilo, že som sa už zobudzala, ale zároveň som vedela, že ešte som v tom sne. A v jednom v tom sne som mala takú obrazovku, do ktorej, keď som sa pozrela ako do tabletu, tak som sa dostala do tej inej reality. A čisto to telo nasledovalo len tú pozornosť, tú energiu, ten zámer, áno. Takže ja som sa sústredila, že čo je v tej obrazovke, zistila som, že som to ja, a vcuclo ma to do nejakého príbehu, ktorý som snívala a dokonca som tak ohmatávala ten svet, aj tú obrazovku a som si hovorila, páni, to je ale čudné, že proste tak toto je a v tom som sa už začala zobudzať. Takže smerujem k tomu, že my, keď zaspávame, tak sa dostávame na inú úroveň vedomia. A si zoberte, že my vlastne zatvoríme oči a napriek tomu vidíme živé obrazy, vidíme živých ľudí, je to tzv. Sen. Ale čo keď je aj toto všetko sen? A čo keď je to ešte inak? A čo keď je to naopak? Jackovský hovorí, že teraz robil vízie aj z Kačinskej. To boli vlastne, Kačinský bol politik a s manželkou išli v lietadle a to lietadlo spadlo. Robil víziu na celý tento priebeh, ako to lietadlo sa dostalo do nejakej hmly
a proste potom nastal nejaký taký zlom, kedy sa obidvaja ocitli na lúke. Áno? Čiže oni stvorili imagináciou nejaký iný svet. Presne ako hovorí, zomrieš tu, ocitneš sa tam. A pekne to tam opisuje vlastne, tá Kačínska mu dala možnosť to počuť, akým spôsobom vlastne sa dostala do toho druhého sveta, že najskôr bola na lúke, aj ten jej manžel, potom sa videli ako keby, že to sú oni a videli tie svoje tela, ale necítili predtým ani bolesť, ani nič, všetko bolo také veľmi rýchle, nárazové. Ako naozaj, keď sa premiestnime z reality do snívania a zaspíme. Takže oni sa len premiestnili do inej úrovne vedomia a potom vraj prišli pre nich nejaké bytosti, ktoré nemali oči a boli biele proste a tí ich ako keby dostávali už na tú druhú stranu takzvané a potom videli nejaké svetlá a prosto ako keby sa to telo odlepovalo, tá duša odlepovala od tela, fyzického tela a išla niekam inam. Takže Jackovský to veľmi pekne odčítal. Proste je to premena, je to transformácia. Nie je to, že by sa niekto narodil znovu, ale je to premena, je to proste tak. Takže vlastne tá Kačínska sa dostala ako keby do nejakej minulej linky, ktorá vlastne existuje. A Jackovský hovorí, že to neexistuje, vlastne ten čas nie je ako keby, jak ho my vnívame, ale ty sa môžeš vrátiť aj do minulosti a môžeš proste čerpať aj z budúcnosti a stále si tu, ale deje sa to všetko aj tak naraz. No a ona sa vrátila nejak do Paríža, do nejakej minulej stopy. Takže vlastne veľmi, veľmi zaujímavé. No a teraz som sa samozrejme zamotala, ale nadviažem teraz na to, že keď zaspávame, tak máme zatvorené oči a predsa vidíme. A predsa snívame a predsa sme v inej realite. Tým chcem len povedať to, že tento vnútorný zrak existuje a dá sa ho dokonca vyvinúť. Takže čo hovorí vlastne táto technika TOFTA je, že sa vlastne naladzujeme na miesto medzi obočím a čisto si tam posielame len dých. Zo začiatku si predstavujeme, ako máme celé telo zaplnené zlatým svetlom. Takže urobíme nádych, ozlatieme a výdych. A potom vlastne, keď dýchame nosom, tak si všimneme, že tuto sa nám ten dých ako keby nie, že zastaví, ale dotkne sa nám toho miesta a smerujeme pozornosť čisto len na toto miesto. Áno? Takže niektorí ľudia cítia mravenčenie, niektorí ľudia cítia tuto, že im to začne pulzovať. A proste tam začne sa to pomaly otvárať. Áno? Ja som tiež cítila ráno, že keď som to robila, tak ako keby to bolo také mravenčivé, ale potom keď vlastne vyvíjame prílišný tlak a chceme to mať príliš pod kontrolou, tak ono sa to celé zablokuje. Na to vás chcem upozorniť, aby ste to robili veľmi jemne. A v tej technike sa hovorí o 7 nádychoch. Áno? Čiže zo začiatku sa zameriavame na toto miesto, pocítime zlaté svetlo, potom si predstavujeme, že každá naša bunka vlastne je tým zlatým svetlom. Potom proste sa uvoľníme, odovzdáme pri 3. nádychu. Proste má to také stupne. A je to náročné v tom, že vlastne to vyžaduje veľa pozornosti, sústredenia, vedomej práce
a takisto vlastne kľudu. Takže zase tam musí byť vedomý zámer, pozornosť a určite musíme mať kľud, musí to byť na kľudnom mieste, musí to aj to telo byť v pohode, aj to telo musí byť uvoľnené. No a tak vlastne možno aj keď nám je zlé a nedarí sa nám a sme unavení, a možno bol niekto aj hnusný na nás počas dňa a vysypalo sa toho strašne veľa, toho nánosu toxicity v tom okolí na nás, alebo celkovo cítime sa taký neharmonický a zároveň frustrovaný a možno aj nahnevaný alebo smutný, tak mali by sme vlastne vstupovať do toho vedomého zámeru. A dobre, tak teraz toto sa mi deje, skúsim to nazlátiť, skúsim pracovať s dýchom, skúsim sa sústrediť na toto miesto a možno si budete hovoriť, že nič sa nestane, ale postupne sa začnete naladzovať vlastne na tento bod. Toto vyžaduje veľa sústredenia a vlastne aj ticho. Hovorí sa tam o tichu, ktoré sa deje medzi slovami, áno. Takže ja teraz vlastne, keď robím takéto pauzy, tak môžem sa sústrediť na toto miesto, áno, a zároveň môžem počuť seba, ako rozprávam a ako postupne spomalujem. Ide o preladenie a uvedomovanie si ticha, ale takého vnútorného ticha. To nie je, že vypnem telefón a vypnem, ja neviem, ľudia televízor majú zapnutý non-stop, keď prídu domov. V aute zase majú rádio alebo hudbu, ale to je stišiť sa vnútorne a vnímať priestor medzi slovami a medzi myšlienkami. A proste musí tam byť trpezlivosť. Čo sa môže diať všetko vlastne pri týchto cvičeniach, pri tomto cvičení, pri tejto technike, strata identity, proste ako keby zrazu sa pýtame, že kto sme, čo tu robíme, ako to vlastne je. Zo začiatku nás to môže vyhodiť z koľají, ale ak sa tak stane, tak sme na správnej ceste, lebo vždycky ten, kto hovorí viem, že nič neviem, tak je na tom lepšie ako ten, kto sa bije do prs a všetkých chce dať do laty. Proste je to tak, áno, je to tak, viem, že nič neviem, je to určité odovzdanie a učíme sa, ja sa tiež teraz učím veľa nových vecí a tiež som zo začiatku mala pocit, že tieto náuky ma úplne rozbili, ale cítim tam nejakú zmenu, pretože som začala pracovať viac s vedomým zámerom a takisto aj s mantrami, ktoré som pobrala z vedickej astrológie a takisto vlastne buď s aramejčinou alebo vlastne s hebrejskými písmenami a cítim, že sa veľa toho mení. Dnes mám taký, ja tomu hovorím, že abstinujem, ale to neznamená, že nepijem alkohol, pretože ja už roky nepijem alkohol, je to viac ako 10 rokov asi aj. Je to o tej očiste, ktorú som spomínala, takže sobota je vždycky u mňa deň, kedy si dávam pauzu od jedla, mám tu proste vodu, vodíkovú s bunkovými soľami a snažím sa viac napájať na seba. V tom čase nechodím plávať a dávam skôr prechádzky, pretože proste nesústredím sa na nejaký výkon, to by bolo náročné. Ale keď som takto doma, tak proste viac nasávam informácie, viac sa sústreďujem na tie synchronicity a dosť mi to pomáha. Takže áno, je to tak. Takže keď nás to rozbije a vyhodí z tej kontroly, tak sme dobre. Ďalšia vec, ktorú musíme priznať, je, že my sa nedostaneme vlastne za tie brány vnímania nejakým návodom a nejakými tabuľkami, ale musíme sa viac stíšiť, napojiť na to miesto, na to ticho a viac sa zharmonizovať.
a hlavne byť trpezlivý. Takže vlastne áno, netlačiť na pílu, pretože ľudia častokrát si myslia, že potrebujú návody, potrebujú presne, ako to má byť a to ich presne blokuje. Ja som včera bola plávať a počula som v ženskej šatni taký rozhovor dvoch mladých báb a jedna hovorila druhej, že cvičím pravidelne, proste kontrolujem si kalórie, všetko robím podľa tej tabuľky, podľa návodu, ako hovoril tréner a aj tak pozri sa na mňa. A ja som sa obliekala, prezliekala a som si hovorila, že áno, to je presne tá kategória, kedy vám to niekto povedal, rob to tak, ale robte viac sa naciťujte na seba. Toto je vlastne to, prečo veľa ľuďom nefungujú veci, pretože ono sa to nedá robiť podľa tabuľky. Ja som tiež zo začiatku, keď som vlastne chcela zresetovať telo po januári, tak som si púšťala rôzne cvičenia, najskôr na brucho a potom na celé telo. Ale sama som sa musela naňuchať, ktoré cvičenia sú pre mňa efektívne a ktoré nie, ktoré ma totálne rozbijajú a ktoré nie sú pre mňa vhodné. A nakoniec som sama objavila pre seba nejaký svoj spôsob, kde som zjednodušila tie veci a samozrejme bez toho, aby som neupravila tú strávu. Bez úpravy tej strávy, tak by som to povedala, by sa vlastne ten progres neudial. Pretože nie je pravda, že len cvič a môžeš ďalej jesť a deštrukčné potraviny dávať do seba. To nie. Ale nie je pravda ani, že počítaj kalórie a nemusíš sa ani hýbať. Tam proste sa to ovplyvňuje jedno s druhým. Takže aj pohyb je dôležitý, pretože jak sa niekedy dostávame do toho overthinking, ako hovoria proste, ako sa to povie po anglicky, to je vlastne nadmerné premýšľanie. No? A vy to viete rozpustiť pohybom a činom konkrétnym. Ak to nerozpúšťame pohybom, tak dôjde k stagnácii. Ak to nerozpúšťame aj konaním, že vlastne robíme tie veci, tak dôjde k stagnácii a blokáde. A preto vlastne je dobré aj sa hýbať, ale uvedomovať si, čo na mňa pôsobí, aký deštruktor. Takže vlastne to je to, prečo ľuďom nefungujú ani tie chudnutia, ani tie diety a proste, áno, je to naozaj tak. Takže vlastne pomenovať deštruktora je veľmi dôležité a potom vlastne už niečo otesať z tej stravy a samozrejme neísť až tak do extrémov a sem tam tomu telu dať oddych, sem tam mu dať očistu, samozrejme minerály ďalej aktívne beriem aj v očiste. Takto keď soboty robím, tak proste dám si tam všetky bunkové soli, voda je kvalitná, je v tej fľaši, ktorá je proste nainformovaná tými kódmi. Takže áno, je to tak. Dôležitá je aj soľ, samozrejme, aj soľ si tam pridávam. No a je to tak, že musíme zobrať v úvahu aj toho deštruktora. Taký zaujímavý článok sa mi dostal do rúk, za ktorý určite ďakujem. Je o gluténe. Niekto ho uverejnil na Facebooku a bol to článok o tom, že taký post to bol, že prečo nie glutén, že proste zvýrazňuje karmické bloky, odpája nás od zdroja. Je to nejaké lepivo, áno, ktoré spôsobuje aj závislosť. Bola tam pripomienka na to, aké múky boli v minulosti, aké sú teraz, ako sa robil chlieb v minulosti, ako sa upravovala pšenica v minulosti. Ešte nebola modifikovaná geneticky, nebola upravovaná, nebola vstriekaná a tak ďalej. A ja už toto dávno inak hovorím, že glutén proste áno, keby som sa ja stravovala takto,
tak síce som štíhla, ale určite by som nebola dlho štíhla, pretože teraz, keď sme boli na cestách, tak sme tak trochu porušili naše zásady, pretože na tých cestách, áno, tak proste nie vždycky máte k dispozícii akože tú zdravú stravu. Ale vlastne už po jednom dni sme zistili, že my máme tak veľké brucha, ako keby sme zjedli nejakého mamuta. Ten rozdiel bol výrazný. Bol to proste výrazný rozdiel, veľký rozdiel. A obidvaja sme cítili, že prosto tuto niečo je zlé. Boli sme unavení po jedle, chcelo sa nám spať, prosto áno, to črevo je zaťažené, je tam trávenie, to telo to musí veľmi dlho tráviť, áno. A vlastne už som to veľakrát spomínala, že o tomto hovoril aj Joel Wallach, ktorý vydal množstvo kníh, ktorý je lekárom, vedcom, zároveň bol pri pitvách mŕtvol a takisto aj zvierat. A vlastne zistil, áno, že čo ten gluten všetko spôsobuje, ako vlastne sa to prejavuje, že je schopný zničiť to črevo a potom to telo, ako keby sa mu nevstrebávajú živiny. Takže vy si dávate doplnky a idete ako keby vy to vycikáte, áno, cez vás to len tak prejde. No a keď už máte to črevo zničené, tak vtedy sa stávate celiatikom. Niekto povie, alopati vám povedia, máte alergiu na lepok. Nie, máte zničené črevo. To črevo vám zničilo lepok a vaše stravovanie a už sa vám zle vstrebávajú živiny. A nie je to len o lepku, samozrejme. Je to proste biely cukor, lepok, biely cukor, to sú proste jedy 21. storočia, naozaj. Takže áno, keby sme sa takto stravovali, tak sme zhodnotili vlastne, že toto je veľmi deštruktívne. Takže spomeniem napríklad hranolky, ktoré si ľudia častokrát dávajú na kúpaliskách, a takisto aj langoše. Áno, aj my sme si to zo párkrát takto dali. Ale hneď cítite olej, áno, a tam máte oxidáciu. Tam proste idú procesy v tom oleji, prosto cítite suchosť, cítite, tam nie je žiadna šťava, áno. Celé to je namočené v oleji. Langoše, vypražané syry, taktiež to je veľmi zlé. Vypražané rezne, máte strúhanku, máte bielu múku a ešte sa to drbne do oleja. A to vy si poviete síce, keď to dostanete, ten celý boxík, áno, jak to ľudia milujú tieto boxy, poviete si, že aké je to skvelé, že veď vôbec to nie je masné, ale ono to má v sebe už ten olej. Pochopte, že ono vy to zjete s tým olejom a proste je to tak, takže toto je veľká skaza. A ja som to tak načítala, že keď toto jedia ľudia, čo my sme vlastne len nejaké 3 dní jedli, všade, kde sme sa hýbali, tak prosto áno, majú zdravotné problémy, majú tie rakoviny, majú pankreas zničený, majú črevo zničené práve pre toto. A naviac to spôsobuje strašnú nadváhu. Ja som proste štíhla, ale keby som sa takto stravovala, tak by som nebola, pretože už v januári som strašne nabrala váhu zo syrov a z mliečnych výrobkov a nebola to dobrá náhrada ani rýžové a ani kokosové mlieko. Proste mlieko ako mlieko. To potom vlastne, áno, mi išlo aj na pľúca. Takže to potom vlastne spôsobuje, presne tento typ stravy spôsobuje zahlienenia vlastne v tých chladných mesiacoch, kedy vlastne nadmerná vlhkosť a nadmerné hlieny sa vám začnú tvoriť a stačí malý nedostatok živín a nejaký stres a klesne vám imunita a proste máte to
máte ten vírus. Čiže ja som to teraz takto navnímala, že tieto langoše a tieto hranolky a tieto vypražané jedla, to je najväčšia skaza, ktorá tu proste je. A áno, proste, my sme si to tiež párkrát kúpili, ale musím povedať, že po 3 dňoch sme začali to telo harmonizovať, keď sme sa vrátili. Začali sme robiť vývary z kosti, slepačie vývary, veľa zeleniny. Dávali sme si pozor, aby sme mali proste zase, aby sme sa neprejedali po 6. hodine, aby sme mali ten koncept 16/8, áno, to je úplne ideálne, 16 hodín odpočíva to telo, je bez jedla, je síce, môžete mu dávať vodu a nápoje, ale je ako žiadna hmota a 8-hodinové okno máte, kedy jete, ako keby. A toto je veľmi prospešné, toto mňa vždycky dá do rovnováhy, pretože inak by som ja mala strašne veľké brucho a síce by som mala chudé nohy, ale moje brucho by bolo veľkosti XL. Takže keby som si na to nedala pozor, tak veľmi ťažko by sa mi už to ako keby dávalo dole. Ľudia si to ale nechávajú do extrému zájsť a potom, keď už to je v extréme, tak si povedia, že veď tak je to dobré a ešte si to potvrdia takými presvedčeniami, že veď som zdravá, je to dobré, chutí mi jedlo, dobre, tak nie som modelka, ale to nie je len o tom, že necítime sa nejak pekný alebo necítime krásu. Je to aj o tom, že vlastne tie vnútorné orgány sa potom obaľujú tukom. A to vlastne tým ľuďom znemožňuje hýbať sa, dýchať a nemôžete sa cítiť dobre proste v takom tele s takým brušiskom. Je to častokrát veľmi jednoduché, ale bez tej úpravy stravy taká zmena nie je možná. Takže vlastne áno, ľudia potom si to radšej takto, aby nemuseli nič robiť, tak si to tak povedia, že dobre, je to tak. A nedostanú sa vlastne ani k tomu svojmu potenciálu, k tomu svojmu telu, ktoré by mohlo vyzerať krásne, pretože nejaké bábätko sa nerodí obézne a proste tie bábätka prosto nerodia sa obézne. Áno, častokrát je tam nejaká genetická chyba, pretože tá matka má nedostatok minerálov, napríklad ja mám predkus, áno, takže vlastne tá čelusť proste sa vyvinula tak, ako sa vyvinula, pretože je to minerálový deficit, áno, že už proste tá matka nemala ako keby tie minerály v tom čase a to sa potom prejavuje vlastne na tom plode, na tom dieťati. Tak, zašla som zase strašne ďaleko, ale chcela som vám vlastne povedať, že je to veľmi dôležité nacítiť sa na svoje telo. Vráťme sa teraz k tým dievčatám, ktoré v šatni sa sťažovali, že nič im nefunguje. A ja som musela veľa hľadať a častokrát proste si ľudia myslia, že pre teba je to jednoduché a ty to proste vieš a ty to máš. Ale ja si to veľmi dobre pamätám, aké tie týždne prvé boli a ako bolo veľa potu, veľa badaní, veľa cvičení, veľa bolestí. Boli vás celé telo po tých cvičeniach a proste stojí to nejakú obetu. Ale časom som si hovorila, aha, tak tento cvik tuto má naozaj mi to tie brušné svaly aktivuje a to musíte vlastne sami si to nacítiť, aké cvičenia vlastne pre vás majú efekt. Pretože tam, kde vás to najviac ako keby rozohňuje, tie tkanivá, tak to by ste mali robiť. A nemali by ste sa tomu vyhýbať, ale práve to je pre vás efektívne. Sú cvičenia, ktoré, dajme tomu, boli pre niektorých ťažké a ja som si povedala, však toto nič není. Však tam ja nič necítim. Pretože som ich nepotrebovala, pretože nepôsobili na tie tkanivá, ktoré možno som potrebovala spevniť. Možno, že tam som nejak nemala problém, ale mala som problém v nejakých iných partiách. A to si každý musí sám nacítiť, to nikto za vás neurobí.
Takže to je dôvod, prečo ľuďom veci nefungujú. A naozaj môžete si kúpiť aj informovanú fľašu, aj ten vodík, ale keď budete mať deštruktívne návyky a vlastne budete sa takto stravovať fast foodovo veľmi často, tak áno, proste potom je to tak. Ešte sa vrátim k tomu, že my sme si to nacítili pár dní a už po pár dňoch sme mali zmenu váhy, obidvaja. Aj keď sme štíhli, tak sme to cítili, že toto by nebola pre nás cesta, že by sme veľmi rýchlo sa vrátili naspäť. Naše tela by vyzerali presne tak ako v januári. Mali by sme veľké brúcha, mali by sme faldy a proste boli by sme z toho frustrovaní. Takže áno, potvrdilo sa mi to, tá dotyčná tam vlastne písala o tom gluténe, ako to odpája od zdroja a ako je to vlastne aj určitá pásca v tom systéme, ako to spôsobuje určitú závislosť. Takže áno, je to tak, proste strašnú nadváhu by som ja mala, keby som takto išla týmto spôsobom. A je ešte lepšie zlo, to je také zvláštne slovo, ale menšie zlo, tak sa to hovorí, je hot dog. Hot dog má určité spracované mäso a tiež sú tam nejaké látky, nejaké konzervanty a samozrejme je to biele pečivo, je to zase ten gluten, je to ten lepok. Ale vyhodnotila som to, že ten hot dog bol pre mňa menšie zlo ako tie langoše a tie vypražané jedlá, tie kuracie boxíky, ktoré na kúpalisku sa predávajú hodne, alebo sa predáva aj vypražaný karfiol alebo vypražaný syr. Tieto vypražané jedlá, to je čistá smrť a naviac tie hranolky, to nie sú také skutočné hranolky, sú to pseudohranolky, sú to spracované hranolky, ktoré kúpite proste v hypermarkete ako mrazenú potravinu. Veľa ľudí to tak kupuje a nevie, že to je spracovaná potravina. Ale urobte si zo zemiakov normálne hranolky, dajte to do rúry, dajte si tam másť na pečiaci papier a uvidíte, že to sú úplne iné hranolky. Ten olej, to je tiež taká kapitola. Takže tam som to vyhodnotila, že môj žalúdok a celkovo slezina pankreas by boli na tom veľmi zlé, keby som ja pokračovala v tomto fast foodovom jedení. Pravidelnom, každý deň. A prosto mala by som ešte aj nadváhu, takže áno, nacítila som sa na to, čo presne pre tie ženy znamená to, keď sa stravujú takto, majú zdravotné problémy, necítia sa dobre, práve preto, že ten gluten spôsobuje obrovskú plnosť. Vy máte pocit naozaj takej ťažoby, nosíte to telo len so sebou, takto som to ja nacítila a prosto ešte naviac to spôsobuje aj pridávanie toho objemu na tele, toho tuku. Takže áno, je to tak. Čiže toto je taká veľká téma. Niektorí ľudia to nechcú počuť a stále si budú hovoriť, že ja potrebujem chleby, ja potrebujem toto, ale skúste to prestať jesť a nahráte to nejakými bezgluténovými múkami. A uvidíte, že vlastne tie potraviny sú ľahšie straviteľnejšie. Proste je to naozaj tak. Tak, teraz som odbočila výrazne, ale keď nemáme v poriadku telo, tak nevieme sa napojiť ani na ten zdroj. A ja by som chcela ešte upozorniť na to, že teraz už asi to nestihneme, lebo už rozprávam 54 minút, ale chcela by som, aby ste skúšali túto toftovú techniku a aby ste vedeli preformatovávať zlé stavy a zlé šedé myšlienky tým, že sa zameráte na toto miesto, že začnete do toho miesta dýchať a že to začnete uvoľňovať
a prosto začnete sa zaoberať aj telom. To proste to ide s tým, to jedno bez druhého nejde. No a spomeniem ešte námatkovo taký príbeh. Teraz bol taký príbeh, že mamička, ktorá bola nepočujúca, bola to rodina nepočujúca, tak zabila svoje 2 deti. Proste 2 malé dievčatá a proste potom chcela zabiť seba, ale sa jej to nepodarilo. Chcela si podrezať žily, tak sa jej to nepodarilo. Tak podpálila byt, nechala tam tie deti, ona ich vlastne utopila vo vani. Veľmi proste alarmujúci príbeh. A potom to zahrala tak, že tie deti vlastne tam nedopatrením ostali v byte a asi spôsobili požiar a proste chcela to takto uhrať. Ale nakoniec sa priznala a celý tento prípad v podstate dosť otriasol ako keby ľuďmi. Ja som sa to dozvedela na plavárni, pretože tam jedna žena hovorila, že je susedkou ako keby tejto ženy a bola šokovaná z toho, že tie deti už nežijú, že ona ich utopila a že ako sa to môže stať, že ona ju stretávala denne a že to bola usmiatá žena a tak ďalej a tak ďalej. Ja som si pozrela potom video, bolo to veľmi zaujímavé, pretože som si pozrela len video, ako ju dávajú do policajného auta a zistila som, že ja som túto ženu stretla minulý rok ešte na kúpalisku. Tuším, to bolo kúpalisko, no buď Tehelné pole alebo Delfín. Proste tam som ja túto ženu ako keby zazrela. A dokonca táto žena sedela pri mne, pri bazéne, ako keby. A ja som mala také nutkanie, to som vám určite spomínala, túto príhodu. Mala taký krásny klobúk, tak ja som jej pochválila ten klobúk a ona potom hneď sa zobrala z toho miesta a odišla. Nechápala som, že čo sa stalo, že prečo vlastne takto rýchlo odišla. Ale potom som videla, ako komunikuje posunkovou rečou a celé mi to došlo. Určite som ten príbeh spomínala v rámci toho, že ako človek môže byť v nejakej ilúzii a nevie celú pointu príbehu, áno. Takže ja som sa podivila, že prečo ona takto narazovo odišla, ale potom som videla tú posunkovú reč, ako tam vlastne kričí, ako tam ukazuje, tak mi to došlo, že aha, je to takto. No, takže si zoberte, že ja som túto ženu stretla, dokonca som jej mala ako keby nutkanie pochváliť jej klobúk. Málo kedy sa mi to stáva, ale keď ten môj hlas mi hovorí povedz to, tak ja to tomu človeku poviem. Pretože nedávno som stretla tiež takú pani, tiež to bolo na nejakom kúpalisku. No a hovorím jej, máte krásny klobúk. Mala taký klobúk s takým kvetom veľkým. A ona hovorí, ježiš, jak mi odľahlo. Že túto dcera mi celé ráno pili uši, že jak ja budem vyzerať a že to je starobile a že to je hnusné. Ježiš, ja vám tak ďakujem, že proste hneď som sa ukľudnila. A to bol dôkaz toho, že aha, ja som jej to mala povedať naozaj, že ona má nejakú neistotu a ja som jej mala trošku zdvihnúť ako keby to sebavedomie a tú náladu. Ona naozaj mi ďakovala. No ale táto žena, vrátim sa k tomu príbehu, bola nepočujúca a hneď keď zacítila, že na ňu rozprávam, tak sa zľakla a ušla. Ja som túto ženu teraz poznala na tom konkrétnom videu. Bola som šokovaná zo začiatku, že počkať, vedia, kde som ju videla. Ja som ju niekde videla, ja ju poznám od niekaďaľ. A potom moja myseľ vygenerovala túto situáciu z kúpaliska spred roka, minulý rok to bolo, kedy som ju tam naozaj videla asi 2-3 krát, 2-3 razy to bolo.
naozaj aj s tými deťmi, ale už v tom čase si pamätám, že s tým partnerom mali nejaké proste neshody, že dosť na seba tak kričali, bolo vidno, že sa hádajú, že tou posunkovou rečou sa hádajú a že tá energia nie je priaznivá. Takže celý tento príbeh vyvolal také otázniky, že prečo a bol to skrát, ale ona to mala naplánované, ona hovorí, že chcela ujsť z tohto vzťahu, nevedela ako ujsť, s rodinou kontakt nemá, pretože si s nimi nerozumie nejako, tak proste bola izolovaná a videla to ako najväčšie východisko. Mňa by veľmi zaujímalo napríklad, či táto žena mala menštruáciu, alebo bola pred, alebo bola po, pretože to môže byť aj hormonálna zmena, ktorá sa tam objaví. A keď má niekto predmenštruačnú dysforickú poruchu, tak táto porucha áno, spôsobuje aj to, že vám klesne nejaký prvok, nejaké minerály, nejaké hormóny, možno nejaká nerovnováha hormónov a vy máte tak silnú reakciu, že vlastne nielen, že váš život zbledne a je z neho totálne čierno-biely negatív, je to šedá, hnusná fotka, kedy sa nič nedá, nič ste nedosiahli, ste nešťastník, ale vy máte vlastne aj samovražedné myšlienky. Toto sa ženám častokrát spúšťa, o tomto sa vôbec nehovorí, ale ja napríklad tiež som mala veľmi ťažké tie sonety, tie menštruácie a potom som začala brať rôzne doplnky hormonálne, a absolútne mi to preformatovalo aj ten čas tých krvavých sonet, ako ja to volám. Pretože ja keď som mala krvavé sonety, tak som vždy bola ako keby iná osoba. Proste chcela som byť viac v izolácii, viac spať, cítila som únavu, všetko mi liezlo na nervy. Celé sa to odvíjalo od toho, že som mala silné krvácanie, bolesti, a bola som iritovaná, že musím niečo robiť, niečo vykonávať, niekam ísť. Takže som tým obrovsky trpela. A zo začiatku to bol hnev, ale potom sa to pretočilo do takého veľmi pesimizmu a do takej apatie, kedy som v podstate len spala, prespala som tie dni, keď som mohla a ako keby som čisto bola v takom ošiali spánkovom a nevnímala celkom tento svet. Hovorím vám to pretože veľa žien toto má a táto predmenštruačná dysforická porucha sa môže preklápať do samovražedných myšlienok a rôznych skrátov tým, že tam je nerovnováha konkrétneho prvku a tým pádom vlastne vás to hodí ako keby do inej nálady. Tam sú iné spojenia ako keby v mozgu. No a vy sa potom dostávate do týchto veľmi zlých stavov. Takže častokrát ľudia, keď niečo takéto urobia, tak hovoria, že to bol nejaký skrát, že ja neviem ani ako, ani čo. Proste áno, pretože ten človek sa dostane do toho stavu, do tej čiernej diery a nevie z nej výjsť a keď sa to preklopí do extrému, tak áno, jediné východisko, ktoré vidí, je smrť. Ale ľudia nevedia, že smrťou sa nič nekončí. Tá duša pokračuje, cesta duše pokračuje a tá duša sa z ničoho neoslobodí, ale hodí ju to do nejakej transformácie, do nejakej premeny. Ona uvidí presne, že čo sa stalo, ale bude musieť pracovať na tom ďalej, aby prosto sa nejakým spôsobom posunula ďalej. Čiže je to proste tak, no. Takže vlastne tie duše chcú ujsť ako keby z toho tela, z tej bolesti, áno. Chceš to vypnúť. Ale podľa načítania videí, podľa načítania duši Jackovského, keď proste sa sústredí na nejakú fotku niekoho, kto takzvané už je tam, už je proste na druhom brehu, tak vlastne všetko pokračuje. Robilo teraz aj víziu na Ozzyho Osborna a povedal, že Ozzy Osbourne aktuálne recykluje svoj život a
je na nejakom koncerte svojom, ale on je tam ako divák. A pozerá sa ako keby na seba, ale z inej strany. On si užíva tie koncerty, lúči sa s tým svojím ja, koncertným, ale že nechce sa vrátiť myšlienkami do toho domu, kde mal také veľké kreslo. Že to je pre ňoho veľmi bolestné, že bol radšej ako keby na tých koncertoch a zrejme mu to dávalo ten pocit sebavedomia, naplnenia. Čiže tá duša vlastne pokračovala v tej ceste. Áno? Milión takých príkladov by som mohla použiť z načítavania rôznych osobností, ktoré tam Jackovský na kanáli má. Tá duša pokračuje a preto je dobré preformatúvávať tieto šedé fotky vedomým zámerom. Takže proste máme mantry, niekedy zaberá spánok a niekedy, áno, musíme zmeniť aj strávu. Ja som si všimla, že keď mávam takéto pesimistické niekedy myšlienky a únavné stavy, tak potrebujem vajíčka. Vajíčka sú dôležité pre mozog. Jeden taký fitness nejaký guru, ktorý dosiahol nejaký prvý bol proste v tej ako sa to povie, kulturista, má proste čo zdvíhajú tie činky na ťažkú váhu. Tak jeden týpek hovoril, že denne zjedol 160 vajíčok. Mnohí ľudia hovoria, že v niektorej fáze jedli iba vajíčka a mäso a vlastne im to prinieslo veľký progres. Čiže áno, proste ja som mala tiež takú fázu bezmäsovú a spočiatku prvé mesiace to bolo fajn, som si to užívala, ale potom ja som sa dostala do nejakej nerovnováhy niečoho, čo to mäso má. Prečo? Pretože napríklad morčacie mäso obsahuje tryptofán, to som vám určite spomínala, ale ja to spomeniem znovu, pretože v tomto kontexte budem vám to znovu opakovať, lebo niektorí ľudia sa pridali teraz, nevideli predchádzajúce videá. Tieto samovražedné myšlienky, keď sa to takto preklopí, tým chcem povedať to, že môžu súvisieť áno, aj s týmto tryptofánom a aj s mnohými inými prvkami. Máme niekoľko tých aminokyselín. Ideálne je, aby sme si to všetky ako keby dopriali tomu telu. Aspoň raz za čas si to dávať. A proste áno, všimla som si, že áno, keď mávam takéto stavy, tak áno, niečo aj mne chýba. A obyčajne, keď si dám tieto vajíčka, tak začnem to cítiť, že OK, dám si viac vitamínu B, dám si možno ešte jeden tryptofán. Prosto my to opomíname, že sme veľmi chemickí. A Jackovský tiež mal taký prípad, že raz zachránil takú ženu, ktorá bola, teda už bola po pôrode, mala malé babätko a jedného dňa sa tak vytratila z domu, odišla v nejakých papučiach a odišla niekde do lesa. Tam vlastne s tým dieťaťom len tak ho mala zabalené a bola nezvestná. Takže Jackovský ju vypátral a dokonca ona mu nedávno aj volala. Poďakovala sa mu za to, že zachránil jej syna a zároveň ju. Už v tom čase bola na antidepresívach, takže aj tie antidepresíva to je veľká téma, to je proste tiež to spôsobuje závislosť. Ale ľudia by nepotrebovali možno ani antidepresíva, keby si dali do poriadku tieto prvky. Čiže toto je taká veľká téma. Musíme vždycky ísť na to vedomé, aj sa nacítiť na to telo, čo nám chýba, čo by si to telo napríklad dalo. Ale častokrát je to klamné, pretože keď máme príliš chuť na sladké, tak nemáme v poriadku slezinu. Naša slezina nie je v poriadku, keď ľudia si dávajú príliš palacinky, buchty a stále sladké napolitánky. Kúpte si doplnky na slezinu, proste slezina, áno, ona ide sama proti sebe. Ona to takto to je ten mechanizmus, takže nie vždycky to, čo cítime, niekto by povedal, musím cukor, ale práve, že keď dávaš ešte viac cukru, tak ničíš tú slezinu.
Čiže vedomý zámer pozorovať to, aby sme sa nedostávali do takých skrátov. A samozrejme musíme si vždy dávať do hlavy, že máme na výber, sú tu tie možnosti pre nás, vesmír sa o nás stará, má nás rád. Aj napriek tomu, že sme unavení a neviem aký, tak proste si to tak dáva do povedomia, že máme na výber. Samozrejme zlepšovať sa, nezaspať na vavrínoch a proste hlavne v tých krízach vedieť sa nacítiť aj sám na seba a vedieť ako keby prekliknúť. Veľmi dobre sú aj ladičky, 111 Hz, to je taká moja obľúbená ladička, a takisto 528 úprava DNA, alebo 582, myslím, že 528. No a aj frekvenciou vieme sa samozrejme tam preladiť. Takže preladzujte sa, pretože tieto síly, ktoré vládnu na Zemi, ktoré ako keby vchádzajú do tých ľudí, a toto vlastne spôsobujú možno aj tie síly, ktoré spôsobujú tie skraty, tak oni si tiež vyberajú vlastne ku komu áno a ku komu nie. Takže pestujme pevnosť a majme nejakú rutínu, ktorá nás posilňuje. Proste to je základ. Samozrejme, keď sa nechávame manipulovať od prostredia, tak je to potom veľmi ťažké, ako keby všetky polička možno máme splnené, máme aj minerály a máme v poriadku telo, ale keď nemáme hranice a nevieme ľuďom hovoriť nie a nevieme sa od niečoho oslobodiť a niekedy aj odísť alebo preťať niektoré kontakty, tak potom áno, dostávame sa tiež do takýchto vecí, do takýchto skrátov. Tak, ja vás pozdravujem a proste všetko, čo tam ja ponúkam, tak máte vlastne k dispozícii, sú tam online kurzy. Teraz je tam videjko o očiach. Budem tam robiť nové a nové a nové. Zatiaľ je tam jedno, sú tam 2 videá, lebo ešte zatiaľ nikto sa tam nepridal. Ale bude to aktivované, ja to tam budem dodávať, nebojte sa. Takže proste teším sa na všetkých, ktorí sa na toto dajú, na túto cestu, pretože oči sa tiež dajú zlepšiť cvičením a tréningom. Tak, máme 1:12. Pozdravujem vás a majte sa krásne. Bye bye.